priatelia, vážení kinológovia, vážení členovia Slovenskej kinologickej jednoty. Slovenská kinologická jednota sa v tomto roku dožíva 30 rokov svojej existencie. Za tých 30 rokov sme prešli rôznymi obdobiami. Boli to aj obdobia pokojné, aj obdobia búrlivejšie. Za tých 30 rokov sa kinológia na Slovensku výrazne zmenila. Výrazne sa zmenila aj zásluhou vás, členov Slovenskej kinologickej jednoty. Rozbehli sme veľa nových a pokrokových vecí. Rozbehli sme výstavníctvo, rozbehli sme spracovávanie výsledkov a prihlasovanie na výstavy elektronicky. Takisto sme urobili veľa vo výchove rozhodcov, rozšírili sme rady rozhodcov pre exteriér, urobili sme veľa aj pre rozhodcov z výkonu. Dnes nám prichádza bilancovať obdobie, ktoré je za nami. Bolo to obdobie pomerne úspešné. Verím, že aj ďalšie 10 ročia, ktoré čakajú Slovenskú kinologickú jednotu, budú takisto veľmi prospešné pre slovenskú kinológiu. Máme rozpracovaných veľa nových vecí. Chceme rozšíriť vzdelávanie chovateľov, vzdelávanie poradcov chovu. Chceme skvalitniť prácu v jednotlivých kluboch. Kinológiu čakajú veľmi významné medzníky. Vieme, že stále väčší dôraz sa kladie na zdravie psov, na ich welfare. Myslím, že Slovenská kinologická jednota je pripravená na to, aby aj tieto výzvy, ktoré nás čakajú, zvládla tak, aby sme o niekoľko rokov, keď budeme oslavovať 40-ku tejto organizácie, mohli konštatovať, že sme znovu a znovu pokročili dopredu.